Myslím, že prvú tretinu sme odohrali dobre, keď sme mali dobrý pohyb. Vlastne vybojovali sme si tým aj dve preslovky, ktorých musíme byť lepší, hrať to jednoduchšie za mňa. Bavíme sa o tom, že nedávame góly, mali sme tam vlastne dve príležitosti, 2-1 v prvej tretine a namiesto toho, aby sme jednoducho to zakončili, tak skončíme prvú. Druhá tretina, vlastne táto celé sa rozhodlo, myslím, že za 2 minúty sme dostali 3 góly, takže tam aj keď vlastne spravili sme impuls, vymenili brankára, zobrali timeout, nakoplo nás to, dali sme vlastne jeden gól. Škoda, že tam nepadli viac, pretože hneď na to Jožko Balaš tam mal obrovskú šancu, kedy možno sa vlastne dal na 3-2, asi by to vyzeralo inak. Do tretej tretiny sme vstupovali s tým, že chceme vlastne toto celé obdobie zmeniť, tak aby sme aj sami sa presvedčili, že sme výborný tím. A namiesto toho sme začali hrať trošku frustrovane a nedisciplinované, takže to nie je cesta, ktorou my sa chceme prezentovať, my chceme byť poctivý tým, ale disciplinovaný, takže toto sa mi určite nepáčilo. Teraz sme si niečo povedali vlastne v kabíne, máme na to teraz 4 dní, kedy vlastne chceme zmeniť vlastne celkový ten náš prejav, respektíve chceme sa vrátiť na ten poctivý hokej a myslím si, že teraz tieto dni napadnú hod a čakajú nás teraz vlastne 5 zápasov doma, ktorých chceme byť úspešní.